Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom z rozhovorov Bratislava Policy Institute k voľbám v roku 2024, ktoré sa konajú po celej Európe. A momentálne sa budeme venovať druhému kolu prezidentských volieb na Slovensku, ktoré sa konali v sobotu a som rád, že tu môžem privítať Jozefa Lenča, politológa a vysokoškolského pedagóga. A ja som Filip Bajtoš z Bratislava Policy Institute. A pán Lenč, začal by som možno otázkou tým, že či sa v sobotu stalo v rámci výsledkov niečo, čo by vás nejako prekvapilo a ako si tieto výsledky interpretujete, keďže najmä pred týmto prvým kolom sa bol predpokladaným víťazom Peter Pellegrini, alebo aspoň tak si to mnohí predstavovali. A a napokon to vyhral Ivan Korčok, zatiaľ čo aj mnohí ostatní kandidáti mali v celku nízke percentá. Čo podľa vás znamenajú tieto výsledky? Takže dobrý deň. Je to niekoľko otázok, čo ste sa spýtali, tak začnem po poradí. Mňa osobne na voľbách prekvapilo a prekvapenie je súčasťou aj volieb. Keby nebolo prekvapenie, tak sú to voľby dopredu s niekým naplánované a s výsledkom jasným. Takže našťastie sme v demokracii a v demokracii sú voľby prekvapením, alebo výsledok volieb prekvapením. V tomto prípade pre mňa bolo prekvapením účasť. Pretože ostatné veci sa buď dali očakávať, alebo som ich očakával. Osobne som sa domnieval, že tým, že nebola žiadna predvolebná kampaň, alebo bola veľmi, veľmi neviditeľná predvolebná kampaň, že ten záujem o voľby bude podobne nízky, alebo podobný, prípadne nižší, ako bola priemerná účasť v prvom kole, ak si odmyslíme úplne prvé priame voľby. To znamená, že tá účasť bude niekde medzi 45 až 48%. Tým, že to bolo až 52 a tým, že napríklad v Bratislave starom meste bola účasť 60%, tak to bolo niečo, čo mňa osobne prekvapilo a v tomto prípade si myslím, že v úvodzovkách kus dobrej roboty spravil Robert Fico a jeho vláda v motivovaní toho, aby ľudia išli voliť. A to teraz premostujem k tej druhej časti odpovede alebo k tej otázke o tom víťazovi. Ja osobne som očakával, že Ivan Korčok vyhrá prvé kolo. Domnievam sa, že vyhrá aj voľby. A to z dvoch dôvodov. Prvý ten dôvod je to, že Robert Fico robí kus dobrej roboty, aby ľudí motivoval voliť Ivana Korčoka. No a druhým dôvodom, prečo som si to myslel, bolo to, že tie prieskumy, ktoré ste spomenuli v vašej otázke, naznačovali trend, trend sťahovania náskoku Ivana Korčoka, ktorý mal Peter Pellegrini pred ním. To ukazovali v podstate všetky prieskumy a zaznamenal som minimálne dva pred začiatkom moratória, v rámci ktorých už Ivan Korčok predbehol Petra Pellegriniho. Takže tieto faktory, to znamená to, čo robila vláda a to, čo naznačovali prieskumy, vo mne posilnili presvedčenie o tom, že Ivan Korčok môže vyhrať prvé kolo, že môže vyhrať teda aj to druhé. Ten zvyšok, či už poradie, prípadne zisk bol očakávateľný, navzdory tomu, že som možno by mal predstavu, že by niektorí kandidáti mohli mať lepší výsledok, než mali, ale v podstate to, ako to dopadlo, prekvapením nebolo. No a tá posledná otázka z tej prvej batérie bola, aký môže byť vývoj a aká bude kampaň. Predpokladám. Ale to môžeme ešte rozobrať v ďalších otázkach, takže nebudem vám kradnúť otázky a teda na teraz skončím a počkám si na ďalšiu otázku. Tak ja by som sa možno dostal k tej účasti, ktorú ste spomínali a v tomto bola druhá najvyššia v histórii prezidentských volieb na Slovensku. A čo očakávate v rámci druhého kola, v rámci mobilizácie? Nemôže práve napríklad Ivanovi Korčokovi trošku uškodiť to, že bol prvý a niektorí voliči si možno povedia, že v druhom kole to dá aj bez nich a nepôjdu voliť a práve druhému kandidátovi Petrovi Pellegrinimu, ktorý bol v závese za ním, nejak môže pomôcť to, že skončil druhý v rámci mobilizácie voličov, alebo očakávate
Čo očakávate v rámci tejto témy? Takže v rámci účasti, začneme teda s účasťou. Tomu, aby bola vo voľbách vyššia alebo vysoká účasť, musia nahrávať, myslím, že dva faktory. Prvý faktor je spoločenská nálada a druhým faktorom je kvalita kandidátov. Teda tí kandidáti, ktorí motivujú ľudí k tomu, aby voliči išli voliť. Ukazuje sa, že teraz sa snúbia oba faktory. Nie možno až tak vo výraznej miere, ako to bolo v roku 99, kedy účasti dopomohol aj ten faktor, že to boli prvé voľby a mnohí sa chceli vyskúšať. Ale v podstate od roku 99 až na pár výnimiek sme mali tie voľby postavené na báze Mečiar versus demokrati, dnes postmečiarovská realita alebo postmečiarovská pozícia Smeru a iných strán, ktoré reprezentujú ten postmečiarizmus a zase demokrati. Takže tam tí kandidáti takto vyprofilovaní sú, čo môže pozitívne vplývať na volebnú účasť. Súčasne je tu nálada, ktorá je vybičovaná v podstate už od decembra, ak sa nevrátime až k voľbám parlamentu, ale od decembra, kedy začali protesty v uliciach proti krokom súčasnej vlády. Takže je tu nálada, ktorá fandí vysokej účasti, sú tu kandidáti, ktorí fandia vysokej účasti. Súčasne tu ale máme na treťom mieste, alebo mali sme vo voľbách na treťom mieste kandidáta, ktorý na seba viazal relatívne značný počet voličov a ktorý sa minimálne pred voľbami vyjadroval, že nepodporí ani jedného kandidáta. Uvidíme, akým smerom sa za ostatné dni vyvinie jeho postoj. Ten postoj už z volebnej noci bol trošku iný, ale nie zásadne iný. Takže je možné, že tá účasť bude podobná, je možné, že bude nižšia a je možné, že bude vyššia. Takže ako typovať sa mi môžem sa pokúsiť akože povedať, že v intenciách toho, ako sa bude teraz ešte kampaň stupňovať a že bude kampaň, na rozdiel od toho prvého kola, kedy kampaň nebola, že tá účasť bude minimálne taká istá ako v prvom kole a možno o niečo vyššie. A Čo sa týka toho umiestnenia a toho, komu to pomôže a poškodí, tak áno, tiež som toho názoru, alebo bol to názor, že by možno pre Ivana Korčoka pre celkové víťazstvo bolo lepšie, keby po prvom kole skončil druhý s menšou stratou, čo by motivovalo voličov, aby ho voliť išli. Súčasne ale teraz, keď má určitý náskok, ktorý má, a ten nie je až taký veľký, aby zaspali voliči na Vavrínoch a je relatívne tiež stále ešte motivačný v súvislosti s tým, ako budú k voľbám pristupovať, povedzme, Peter Pellegrini, jeho podporovatelia, čo bude robiť za ostatné 2 týždne, hoď skrátené o veľkonočné sviatky vláda, aká bude spoločenská nálada. Nemyslím si, že je tu priestor pre voličov Ivana Korčoka alebo tých, ktorí ho chceli podporiť a predtým volili iných kandidátov v prvom kole, že by bolo miesto na to, že povedať si, veď má to v suchu, nepôjdem voliť. Myslím, že tento aspekt nehrozí. Skôr, a to bude záležať už od tej kampane, najmä jeho tábora, ako dokážu pracovať s tou emóciou potenciálnej hrozby pre jeho kandidatúru, samozrejme potenciálnej hrozby skutočnosti, že voliči Štefana Harabina nakoniec budú voliť Petra Pellegrini. týmto by som sa možno rád dostal k nejakým najvýraznejším faktorom alebo skupinám voličov, ktorí ovplyvnia to druhé kolo. Veľa sa hovorí o voličoch najmä na juhu Slovenska, veľa sa hovorí, ako ste aj sám spomenul, o tom, či prídu podporiť Petra Pellegriniho voliči Štefana Harabina. Ktoré sú podľa vás možno nejaké ďalšie najdôležitejšie nejaké voličské skupiny alebo faktory a ako napríklad voliči na južnom Slovensku môžu tieto voľby ovplyvniť? Prvé je treba povedať, že tá účasť na južnom Slovensku bola veľmi nízka. A v podstate v 2 okresoch len vyhral Kristián
Foro, v jednom pred Petrom Pellegrini to v Komárne, v druhom pred Ivanom Korčokom, to v Dunajskej Strede. Tá účasť bola 33%, čo bola polovičná z toho, čo bola účasť v Bratislave a výrazne nižšia než v priemere na Slovensku. Takže pre toho, kto by chcel uspieť v rámci prezidentských volieb, by bolo načím vedieť motivovať voličov na južnom Slovensku k tomu, aby išli voliť. Z tých výsledkov, z dvoch okresov, kde vyhral Christian Foro a ktoré sú najvýraznejšie teda z toho hľadiska voliča maďarskej národnosti, dnes nevieme presne povedať, že to tam je, pretože v jednom vyhral jeden, na druhom mieste bol Ivan Korčok, v druhom bol na druhom mieste Peter Pellegrini. Aj tá podpora, ktorú meralo ako po prvom kole, vychádza tak na tretiny, že tretina by volila jedného, tretina druhého, tretina neví. Takže myslím si, že volič maďarskej národnosti alebo volič na južnom Slovensku môže byť rozhodujúci pre voľby. A je dôležité sa k nemu aj takýmto spôsobom prihovárať. Že poďte voliť, pretože vy rozhodnete o tom, kto bude voličom, kto bude prezidentom Slovenskej republiky. No a kto to ako uchopí, alebo kto to úspešnejšie uchopí, tomu to viac pomôže. V prípade voličov Štefana Harabina sme už teda niečo naznačili. Áno, je to tiež ďalšia veľmi dôležitá skupina. Pre Petra Pellegriniho bude dôležité ich získať, pre Ivana Korčoka bude skôr dôležité ich demotivovať, aby voliť, pretože tam ich nejaký zisk nie je relevantný. No a k tým ďalším faktorom, o ktorých sa málo podľa môjho názoru hovorí, alebo hovorí sa len tak veľmi okrajovo, je z hľadiska toho výsledku volieb to, ako sa zachová, aký postoj k voľbám učiní k druhému kolu urobí Robert Fico a Andrej Danko. Myslím, že oni dvaja budú tiež veľmi dôležití pre to, ako tieto voľby dopadnú, alebo ako sa bude rysovať pravdepodobnosť výsledku volieb. Ak sa budú správať rovnako ako doposiaľ, teda pred prvým kolom, či už tým, akú politiku robia, čo sa týka najmä Roberta Fica, alebo tým, čo o Petrovi Pellegrini hovoria, Andrej Danko, tak to bude znamenať, že chcú, aby uspel Ivan Korčok a ak sa zmenia, tak môžu pomôcť Petrovi Pellegrini. Ale ja som v tom druhom skôr skeptický. A ja som možno ešte dostal k tomu, čo ste práve spomínali, že v čom sa bude nejako teraz líšiť táto kampaň v druhom kole. A určite oba týmy, aj tým Ivana Korčoka, aj tým Petra Pellegriniho, majú pripravené iné taktiky a iné stratégie na toto druhé kolo. A čo si myslíte, že v čom sa to možno bude líšiť, než to bolo pred prvým kolom, a aké budú nejaké hlavné línie kandidátov, napríklad v tom, čo budú chcieť nejako prezentovať a možno ako budú útočiť na svojho oponenta? Taktiky, stratégie možno v tom realizácii kampani možno asi veľké už nebudú, alebo tie zmeny, tak, z toho, čo som postrehol, ak chcú zachovať alebo sa zmestiť do finančných limitov, tak veľkú možnosť nejak strategicky meniť kampaň asi nebudú mať. Skôr to bude v rovine tej realizácie tej kampane. Z vyjadrení Ivana Korčoka je zrejme, že si uvedomuje, že musí ísť aj do offline a osobne by som im odporúčal ísť práve na južné Slovensko a snažiť sa motivovať tam voliča. A prípadne v tých mestách, v ktorých Ivan Korčok neúspel, tie mesta získať, pretože keď sa pozrieme na tú mapu voličskú, tak Ivan Korčok vyhrával v mestách, ale sú stále ešte mestá, kde to nemal také výrazné. No a čo sa týka týmu Petra Pellegriniho, tak tam si snáď, ak teda chcú zvíťaziť, budú uvedomovať, že do prezidentského paláca sa nedá premlčať. To je jeden faktor. To znamená, že je potrebné byť viditeľný aj možno v konfrontácii s Ivanom Korčokom. Tu ale bude záležať od toho, že či ten Peter Pellegrini bude chcieť alebo nebude chcieť. Z tých vyjadrení to bolo nejednoznačné. Povedal, že mal by som, a potom povedal, ale na čo zase tak veľa. Takže keďže hovoril, že nemali, na čo budú 3 diskusie, tak z toho vychádzame, že budú 2 a 2 aj boli predtým. Takže nejak sa výrazná nechystá zmena, uvidíme. No a potom by mal asi
Peter Pellegrini a jeho tým, ak chce vyhrať voľby, viac zatlačiť na koaličných partnerov, aby niečo pre to víťazstvo robili, pretože to je istým spôsobom zadarmo, keď to zoberieme v intenciách financií, aby sa v tomto smere viac aktivizovali aj ostatné strany, čo podľa môjho názoru doposiaľ nerobili, alebo aspoň aby nehovorili to, čo doposiaľ hovorili. Tiež nepomáhalo v kampani. Takže asi takýmto spôsobom jedne môžu tie stratégie ešte pomeniť a snažiť sa získať voličov. V kontexte Petra Pellegriniho asi napríklad to, že aby vládna koalícia napríklad sa nesnažila to posledné, čo motivovalo ľudí ísť do ulic a podľa môjho názoru aj voliť Ivana Korčoka, a to sú zmeny v RTVS, aby to nerobili na najbližšom rokovaní vlády, ale nehali to až po druhom kole volieb. Takže tých možností tam majú jeden aj druhý, niekoľko, ale skôr asi sa budú musieť sústrediť na takéto nefinančné zmeny stratégií, ak teda nechcú obchádzať zákon, čo zase, povedzme si rovno, nie je niektorým príliš vzdialené, a ak chcú sa zmestiť do toho limitu, ktorý je na voľby stanovený. A ja by som možno dostal ešte k nejakým prípadným následkom. Ako by sa to líšilo a čo by znamenalo pre Slovensko, keby bol prezidentom Ivan Korčok, a čo by to znamenalo, ak by bol prezidentom Peter Pellegrini? Myslím si, že z krátkodobého hľadiska by asi veľký rozdiel nebol. Záležalo by to od toho, do akej miery by napríklad Peter Pellegrini z pozície prezidenta chcel ešte zasahovať do rozhodnutí predchádzajúcej prezidentky. To je najmä otázka, ak som to správne zachytil, potenciálnej možnosti stiahnutia návrhov na ústavný súd z kancelárie prezidenta republiky, pretože to robí kancelária prezidenta republiky a teda prezident jej môže dať, ak správne chápem ústavu, možno, že by sa stiahli tie výhrady prezidentky Čaputovej, ktoré sú na ústavnom súde, ak by do toho momentu inaugurácie ústavný súd o tom nerozhodol, samozrejme. Takže z krátkodobého hľadiska si myslím, že veľký rozdiel by byť nemal. Z dlhodobého sa uvidí, alebo ten dopad na Slovensku sa uvidí podľa toho, akú úlohu budú zohrávať jednotliví prezidenti a ako ich úloha bude možno aj zapadať do toho, čo od prezidenta očakáva Robert Fico a súčasná vládna koalícia. Myslím si, že z hľadiska aj držby moci pre Roberta Fica je stále lepšie, ak by bol prezidentom Ivan Korčok, pretože na konflikte aj s Andreom Kiskom, ale najmä so Zuzanou Čaputovou, Robert Fico vyhral už niekoľko volieb a dostal sa k moci, teda tie ostatné voľby vyhral. A tiež si myslím, že bolo pre neho výhodnejšie mať istotu koaličného partnera, notabene oslabeného, z pozície neúspešného predsedu, ktorý prehral prezidentské voľby. To znamená, aby Hlas mal nejaké percentá a súčasne bol stranou, ktorá už nemá inú šancu ísť s niekým do koalície, než v prípade, že by v potenciálnom konflikte s Petrom Pellegrinim si rozhádal Hlas ako koaličného partnera. Takže ja si myslím, že je pre Roberta Fica lepšie, keď by bol Ivan Korčok prezidentom, a ergo z tohto hľadiska tí, ktorí by nechceli, aby Robert Fico stále vládol, že by skôr podporili Petra Pellegriniho, že by to bolo pre Slovensko lepšie. A to už je príliš dlho siahajúca stratégia. V každom prípade, aby som to teda až takto nekomplikoval, z pozície vnímania Slovenskej republiky by prezidentský mandát Ivana Korčoka mohol byť istým spôsobom nádejou na to, že sa to môže vrátiť do obdobia predchádzajúceho, kedy naši spojenci sa mohli na nás spoľahnúť. V prípade Petra Pellegriniho by to nemuselo byť až tak tragické, ak to niektorí vnímajú. V momente, ak si Peter Pellegrini uvedomí miesto prezidenta a
s tým, čo už dlhodobo chce, to znamená odtrhnúť sa od Roberta Fica, že využije tú šancu ako prezident mať možnosť byť reprezentantom, ktorý posilňuje svoju moc, hoď reálna politická moc tam nie je, ale to len oslobodenie sa od niečoho môže byť pre niekoho pocitom nárastu moci. To znamená, že ak si Peter Pellegrini uvedomí, že to, čo chcel, dosiahol a dáva mu to možnosť slobody a istej nezávislosti, tak to zase opäť môže byť pre niekoho, a najmä našich spojencov, nádejou na to, že ten vývoj Slovenska môže byť aj iný, než ten temný, apokalyptický, fatalistický, ktorý sa dnes maluje ako budúcnosť Slovenskej republiky. Dobre, tak to, ako to dopadne, uvidíme už o necelé 2 týždne. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste boli hosťom nášho rozhovoru a želám pekný zvyšok dňa. A ja ďakujem za pozvanie a možnosť sa porozprávať a prajem pekný zvyšok dňa.